Ako sa zaregistrovať na online prístup na video? Dobrý deň, volám sa Alice a dnes vám ukážem, ako sa zaregistrovať na online prístup PageHall ordinácie. Začneme tým, že nám zašlete e-mail z vášho osobného e-mailu. E-mail by mal obsahovať vaše plné meno a dátum narodenia a bude zaslaný na pagehall.patientmail@nhs.net. Do 7 dní obdržíte e-mail od nás, v ktorom sa vás budeme pýtať, aby ste potvrdili vašu e-mailovú adresu. Otvorte tento e-mail a kliknite na odkaz, ktorý uvádza potvrdite svoju e-mailovú adresu. Confirm email address. Potom zadajte váš dátum narodenia a e-mailovú adresu, ktorú chcete potvrdiť a kliknite na gombík potvrdiť, čo je verify. Až potom vás budeme môcť zaregistrovať na prístup online a obdržíte 2 ďalšie e-maily. Prvý bude obsahovať vaše meno užívateľa a druhý bude obsahovať vaše heslo. Následne budete môcť začať používať tieto prihlasovacie detaily na systém online webovej stránke alebo systém online aplikácií vo vašom mobile alebo iPade. Prosím, pamätajte, že ktokoľvek na 16 rokov sa musí zaregistrovať použitím osobnej e-mailovej adresy. Nie sme schopní zaregistrovať 2 osoby pod tou istou e-mailovou adresou, iba vo výnimočných prípadoch. Všetci pod 16 rokov môžu byť zaregistrovaní na účet svojich rodičov, opatrovníkov, avšak ktokoľvek vo veku od 12 do 16 rokov sa môže zaregistrovať pod svojím vlastným e-mailom, čo však musia predom prediskutovať s ordináciou.